Tak, dobrý den, vážení diváci Extrify.cz, jsme tady znovu v Extrify Gymu u Vojty Korytenského, tentokrát se Sabinou Plevákovou. A u dalšího dílu poradny nebo povídání o doplňcích, o cvičení a tak dál. Položili jsme otázku zase na Facebooku, co byste se chtěli zeptat na Sabinu Plevákovou, jako byste chtěli položit otázku. Ale než se k tomu dostanu, tak já bych se chtěl zeptat Sabiny, jak se ti líbilo na mistrovství světa? Ty jsi tam byla tentokrát v pozici diváka. Tak momentálne som si to išla užiť len z hľadiska a vlastne trošku pomôcť babám v zákulisí. No zase sme sa nejak tak dostali všade, súťaž bola super zorganizovaná a musím povedať, že a asi sa už budem opakovať, že tá úroveň naozaj stále stúpa. Je iné fakt pozrieť si to naživo a vidieť to na fotkách, takže mohla som si teraz porovnať aj. Tá konkurencia je nenormálna. Povedala by som, že kedysi to bolo tak, že prišlo napríklad 20 dievčat a z toho naozaj bolo viditeľná tá top 6. Teraz príde 40 dievčat a sú tam možno dve s ovysokejším zadkom, ak to mám tak povedať, možno hlúpo, ale je to naozaj tak a aj tam sa dá uvažovať, že nie je to tak zle, ako to bývalo kedysi, že ozaj bolo 6 top dievčat a 14 bolo úplne takých, že by ste ich na majstrovstvá živote neposlali, ale dnes už tá kategória tak stúpla. A je tak obľúbená, že tých 40 dievčat je veľmi kvalitne pripravených a už sa dá aj polemizovať o tom, či to je len bikini fitness, alebo či už tá kategória naozaj nejde aj do ničoho iného, ale vyzerá to stále veľmi super. Tak já navážu vlastně na to, co jsi teďka povídala. Já musím říct, že když začal bikini fitness, ta kategorie, no, byl jsem i já, jeden z těch, kdo jsme říkali, aha, nějaký modelky, nastoupili a tak dále. Ale dneska, když já jdu do posilovny, do fitka, tak dneska u dřepů jsou vždycky ženský. Nikdo tam nikdy nebyl, nebo nějaký nadšenci, chlapi, ale dneska to je obsazený ženskýma. Ty ženský díky té kategorii se opravdu naučili cvičit a myslím si, že tohle je velký přínos jako té kategorie. Jo, že už se nebojí že už se nebojí takových těch cviků jako dřepy, mrtví tady a tak dál. A zároveň tam je asi 8-10 závodníc v každém fitku. Vnímáš to taky tak u vás? No, určite, ako, ja si myslím, že aj celkovo v Kúchove vôbec, tak ako som začala ja s tým bikini fitness, tak začali ženy podľa mňa viacej tam chodiť do posilky a prestali sa tak nejak bať toho silového cvičenia. Už v dnešnej dobe každá žena, aj ženy, ktoré sú staršie dokonca, ktoré predtým neuznávali doplnky výživy a naozaj boli to mami, ktoré ukázovali na proteín, že to nie je úplne s kostolným poriadkom, tak v dnešnej dobe ten proteín využívajú úplne bežne, či v práci ako takú náhradu nejaké desiaty alebo niečo podobné, alebo po tom tréninku a už je to fakt súčasť ich života aj napriek tomu veku. Jasně. Tak jo, takže přejdeme na ty otázky, ty facebookový. Jedna taková pěkná moc se mi líbila. Dokonce jsem o ní uvažoval já jednou, že se tě zeptám. Zdravím vás, uvažovala jste někdy, že se zúčastníte soutěže krásy? Klasickou mis. Tak keď som bola mladšia, tak som pobehala pár takých základných súťaží, ale nikdy som nebola na také nejaké väčšej, pretože asi veľkým problémom bola vždy moja výška. Takže asi aj z toho dôvodu nie, ale inak ako boli tam také myšlienky, kedy si musím sa priznať. Teď už je to naláká. Tak teraz už nie, už mám toto a celkovo už aj tá postava by asi nebola vhodná úplne na to. Jasně. Ahoj, jak zhruba vypadá tvůj tréninkový týden? Tak záleží, či som v objemovke alebo v tej rýsovacej fáze. Pokiaľ som v tej rýsovacej fáze a už je to niekde tak ten vrchol, kde to ukončujem, tak väčšinou vystriedam za 3 dní v podstate celé telo. A už sa riadím pocitovo. Buď mám 6 tréningov a potom voľno, alebo 3 voľno, 3 voľno. A väčšinou to je rozdelené chrbát, biceps, triceps, potom nohy mám tak v strede, medzi tým a zase odcvičujem zvyšok vršku. No ja mám taký problém, že trochu flákam to brucho, to viem. Takže na tom aj do budúca musím zapracovať, ale tak to vždycky nejak tak posuniem. Väčšinou som ho vedela dávať k tým nohám. Ale tak no, už potom sa mi chce, tak upalím buchor. Jasně. Cvičila jsi někdy dvoufázově nebo před soutěží cvičíš dvoufázově třeba? Cvičila dvojfázovo a som schopná to naprať, takže vyjde tam vlastne 4 dvojfázové tréningy v tých 6 dňoch, kedy cvičím. Takže vlastne tie 2 fázy idem vždy s tým vrškom.
nezaťažujem už zbytočne nohy, keď mám nohy, idem v ten deň čisto len. A to jedeš třeba jenom biceps ráno, odpoledne, biceps? Nie. Keď mám väčšinou dvojfázový trénink, tak to striedam s kardiom. S kardiem? Že mám úplně ten silový trénink zvlášť a zvlášť kardio. Tam se děje proto, že ty si několikrát říkala, že kardio vlastně děláš, ale neděláš z nohy nebo stepr, jako, nebo něco, co zatěžuje nohy. To bude asi s tím, že nerobím nikdy kardio po nohách. Tak, nikdy neděláš po nohách. Aha. Lebo vždy mi to prišlo také, že tie nohy mi neskôr odchádzajú a nestihala by som asi vôbec regenerovať, nie asi, ale určite by mi nestihali. Jasně. A dobře, ale jsou jiné ženy, které dělají silovku, dvoufázově cvičit nemůžou a cvičí kardio. Pak jsou v posilovně tím pádem nějakých 3 hodiny, třeba klidně i. Co bys doporučila jakoby třeba za doplněk výživy, nebo co bys vůbec doporučila, aby nedošlo k nějaký destrukci svalové hmoty nebo úbytku svalové hmoty, ale zároveň mohli provádět to kardio? Tak určite aminokyseliny alebo BCA, oni sú v rôznych variantách, ale pred tým tréningom je vhodné buď teraz už využiť tú gelovú formu alebo tabletovú. A počas tréningu instant BCA, to je asi najlepšie, čo môže byť v priebehu hlavne tých dlhých tréningov. Keď vieme, že v tej posilke budeme naozaj dlho, tak doplňať postupne. Mezi tím bys dal něco? Mezi silovkou a tím kardiem? Ako keď idú úplne za sebou? No jasně. Asi by som si nedávala nič. Vystačí s těma instantníma BCAčkama, jasně. Dobře, takže ahoj, mohla by se s námi podělit o svůj jídelníček v objemu. To jsi teďka teď, ne? Jak to jsi měla dneska dobrýho? Tak ja prevažne potom už jem sacharidy a je to okolo 250-300 na deň. Čo už nie je tak najmenej, ale je to fajn. Myslím si, že mám dostatok energie, nepribieram z toho tak strašne a uberám z tých bielkovín. Snažím sa tak 1,5 grama na kilo váhy dávať a tak, aby som cítila, že mi to telo stále dokáže stráviť a spracovať. Už keby som sa horšie cítila, tak uberám vo večerných hodinách podľa tréninku, sa už potom snažím nedávať moc sacharidy. Väčšinou ten taký nával mám v tých dobednejších hodinách a samozrejme tuky. To väčšinou tak okolo grám na kilo, aby som tiež zbytočne z toho nepriberala. Hlídáš si to jídlo, nebo jíš v podstatě co chceš? Ja už väčšinou tak viem asi odokáže, koľko je tá porcia. Tak si to viem tak vyrátať, ale je to vždycky plus minus. Úplne to nie je teraz v objeme, že by som to vážila, alebo proste nestresujem sa kvôli tomu, tak ako v tej diete treba, že a teraz musím jesť, lebo mi odíde kus nohy alebo niečo podobné, tak to vôbec, ale snažím sa, lebo je to potom cítiť aj na tom tréningu, že nevládzam toľko a proste netrénuje sa mi dobre, nesmiem potom tak regenerovať, hlavne tie doplnky teraz, no. Ešte to do toho musím, takže Jasně. ja si to bez... Tak, za jak dlouho lze dosáhnout nějaké formy? Vážím 55 kg, cvičím 5krát týdně silové tréninky a do toho kardio na konci tréninku. To je to, jak jsme se předtím bavili. A já nevím, jakou formu jakoby slečna myslí, jo? Jestli závodní nebo nějakou, ale tak má 55 kg, takže není žádná tlustá, takže asi pravděpodobně závodní. Takže otázka možná bude znít, jak dlouho tobě trvá dostat se do formy? Tak väčšinou je to nejaké 2 mesiace, že už tam tá strava je ukorigovaná len tým, že ja mám tie sezóny dlhé, tak sa snažím súťaž vždycky byť v nejakom takom rozumnom rozmedzi, aby som to potom mohla ťahať ešte nejaké 2-3 mesiace, ale za tie 2 mesiace sa dá podľa mňa pekne schudnúť. Už či to bude súťažná forma, či je tam dostatok svalov, to nevieme, to nevidíme, ale určite za 2 mesiace sa dá dosiahnuť pekný výsledok, ale s tým, že tam naozaj treba všetko striktne dodržiavať, strava, doplnky, cvičenie, všetko. Jasně. Každý se dívá na dietu většinou, že jo, předpokládám. Jsem tam, ale jak je vidět, tak ženský chtějí i něco do toho objemují nebo přibrat a podobně. A já jsem si teďka vytáhnul to, co jsi objednala, sponsoring na následující měsíc. A takže možná bude to zajímat, proč jsi si brala zrovna tohle. Je to teda dost tentokrát
sestra jako moc nenaporučila, je to dost omezený. Nějaké staré Nějaký zásoby. Takže je to v podstatě Hero, High 80, no tak Hero, proč máš Hero? Proč jsi objednala Hero? Tak to Hero mi príde už také nejaké spojenie toho proteínu, v ktorom je všetko. Je tam dostatok bielkovín, sú tam cukry, je tam kreatín, sú tam BCAčka, proste je to úplne také komplexné zloženie toho, čo si myslím, čo by to telo naozaj malo po tréningu v tom objeme dostať, čo mi pomôže nabrať tú svalovú hmotu a môžem na tom stavať. Inak naozaj proste mám tam toho teraz tak menej, lebo tam je ešte z tej diety niečo, takže to doplňam ešte aj tým a toto sú aj také vyslovene veci, ktoré som nepotrebovala, dajme tomu nejaké 4 mesiace teraz, keď som fakt dietovala a snažila som sa vyhýbať akémukoľvek kreatínu či cukru. High 80. Pořád to vaříš nějaký buchty? Tak hej, to je presne na to. To je to, že veľmi dobre chutia a ja to mixujem potom také do všetko, alebo si robím takéto koktejly s ovsenými vločkami, čo veľmi dobre chutia, alebo vôbec to len buchne do tých ovsených vločiek. Takže to je taká šmakotina. Šmakotina, to je... Šmakotina se mi líbí, to je pěkný výraz. To se asi to nějak počeštíme. Tady jeden odborník nebo takový gurmán vždycky říká šmakuláda, nevím, jestli to znáš ten. To je niečo podobné. No tak šmakotina. Helge Pytel. Tak to je jasné. Helge. Tak to je už stará známa, my sa kamarátime už dlho sme sa nevideli. Tak si to idem užiť teraz, ako tu tréning zase potrebujú trochu grády a trochu napumpovania, tak idem na to. Včera jsem byl na Spartě, jsme nutričním, jsme hlavním dodavatelem nutričním pro Spartu, hlavním partnerem. A kluci se tam trošku štengerovali, vypadalo to na slušnou bitku, tak jsem říkal, moc helu tam bylo asi, ale nakonec to nepadlo. Takže naposled ještě tady je gela, něco tě trápí? Bolí tě něco? No tak ja som teraz bola taká, že jak som sa vrátila z tej poslednej súťaže a ono jak aj vypne mozog, že je koniec proste sezóny, tak zrazu úplne ako keby sa ozvalo všetko. Čo som robila zle na tréningu a hlavne asi posledné tie 3 týždne to bolo medzi Fínskom a Anglickom, sme začali dávať také tréningy a tak veľa, že už tam som mala pocit toho preťaženia, hlavne kolena a chrbát. Chrbát sa ozval, takže som myslela, že ani neprejdem z izby do izby a to väčšinou ako fakt nemávam, ale potom to nejak povolilo, chvíľku som vysadila tréning úplne. Po súťaži, no a tie kolena cítim tréningu, no tak uvidíme, čo sa s tým narobí. Jasně. Ty jsi zmínila ty gely ještě, že ti zbyly, je to vlastně novinka, jak se ti to osvědčilo? Co říkáš na Thermogel? Máme na to velice dobrý ohlasy. Tak ten Thermogel som nestihla vyskúšať ešte počas diety. Aha. A super úplne, hlavne pre mňa to bola veľká zmena, že prišlo niečo nové. Aha. Je tam to, čo mne vždycky vyhovovalo, ja som hovorila, že mne strašne dobre zaberá karnitín a tie kofeínové spalovače. A toto je to, čo mne chýbalo a ozaj, ako som si osvedčila, že proste zrazu to bola taká šupa ráno na to kardio, že niečo iné. Potom časom si to telo zase na to zvykne, takže ja som zase teraz termo si prestala, lebo potrebujeme trošku sa na zimu obaliť. A zase to tam našupujem na Yes. Ale celkovo vôbec tie gely sú úplne super, mám ich zbalené aj teraz so sebou, keď idem do Moskvy, takže to bolo rýchle balenie, žiadne krabičkovanie, ale proste amináče, BCAčka, proteíny, všetko, čo mám v sáčku, som nahádzala do kufra a nie s tým žiaden problém, nič sa mi nevysype a proste len si to pravodím zase do tašky a idem. Přesně tak, to praktické balení je perfektní. Úplne super a hlavne pak na tej ceste je to... Aha. Dobře, tak jo, takže ty jdeš teďka cvičit, jdeš se cvičimu, vyzkoušíš tam aspoň nový legíny, parádní, Tony, zaber to pořádně, jestli se Sabina Poláková, budete to mi na šoku, přesně tak. Tu som. Tady žíly, nějaký na koleni, točit, spravit to koleno. A běž to tam otestovat pořádně, jak jsem koukal do těch ženských, dneska jsem přišel v hromadu, takže ty budou aspoň mít nějakou motivaci další. Tak jo, díky za pozornost.